Konex Reality, vaša realitná kancelária. Realitný trh prešiel za posledné roky veľkými zmenami. Zažili sme prudký vzostup a následne pád cien nehnuteľnosti na našom trhu. Veľké zmeny sa netýkajú len slovenského trhu s nehnuteľnosťami. Následkom celosvetovej finančnej a ekonomickej krízy sa viac či menej prejavil prepad cien v každej krajine sveta s výnimkou niektorých špecifických regiónov. Mnohí sa preto pýtajú, aký bude ďalší vývoj. Mám počkať s predajom či kúpou nehnuteľnosti, alebo teraz je ten pravý čas? Relevantnú odpoveď na tieto otázky vám žiaľ neposkytne nikto. Tí, ktorí sa spoliehali v roku 2008 na vyhlásenia ekonomov a analytikov, že prežívame najväčší ekonomický rast a ceny nehnuteľnosti budú naďalej stúpať, prežili kruté sklamanie, keď zrazu prepukla hypotekárna kríza. Rast cenovej bubliny sa zastavil a trh s nehnuteľnosťami zažil šok. Jeden z najviac postihnutých sektorov bol práve trh s nehnuteľnosťami. A tak tí, ktorí kúpili počas vrcholu cenovej bubliny trojizbový byt v pôvodnom stave v Michalovciach za 60 000 eur, dnes ho majú problém predať za 40 000 eur. Pri predchádzaní problémom pri predaji či kúpe nehnuteľností platí jednoduché pravidlo. Zverte túto prácu profesionálom. Momentálne sa nachádzame na ulici Špitalskej, to je oproti hlavnému vstupu do nemocnice. Našu realitnú kanceláriu navštevujú klienti, ktorí majú záujem predať svoju nehnuteľnosť alebo ju prenajať. Ďalšia kategória sú klienti, ktorí majú záujem o kúpu alebo prenajom nehnuteľnosti. Hlavný spôsob je telefonický kontakt, pretože najlepšie pri tomto rozhovore vie náš pracovník posúdiť adekvátny ďalší postup v rámci riešenia daného klienta. Samozrejme je možnosť mailovej komunikácie. Máme na našej webovej stránke formulár, ktorý klient môže vyplniť a na základe neho my sa dozvieme všetky potrebné informácie a vieme zvoliť ďalší vhodný postup. Potom vydávame svoj časopis Konex Reality News, kde máme svoj formulár pre klientov, ktorí majú záujem hlavne o výkup nehnuteľnosti. Konex Reality, vaša realitná kancelária. Naša realitná kancelária je výnimočná tým, že dokáže vyriešiť aj zdanlivo neriešiteľné prípady. Našim klientom ponúkame rôzne možnosti spolupráce. Jednou z možností je priamy odkup. Keď nás navštívi klient, tak dokážeme obhliadnuť jeho nehnuteľnosť a pokiaľ je v nejakej časovej tiesni, dokážeme ju aj priamo vykúpiť. Ak sa klient nachádza v situácii, kedy si zdanlivo nevie pomôcť a nevie vyriešiť svoju bytovú otázku a nehnuteľnosť predať, nakoľko má list vlastníctva zaťažený povedzme nejakou exekúciou, tak vieme mu pomôcť aj v tomto prípade. Napríklad si spomínam na prípad, kedy mal klient na liste vlastníctva 6 exekúcií, 2 nesplatené úvery. V takom prípade oslovíme exekútorov a spoločnosti, dohodneme podmienky splatenia úverov, exekúcií a vieme to poriešiť. Štandardne sa to vyrovná, celá tá exekúcia a daná nehnuteľnosť sa predá a my mu následne na to poskytneme alebo nájdeme nehnuteľnosť, ktorá mu bude vyhovovať, aby sa vedel zariadiť a presťahovať. Konex Reality, vaša realitná kancelária. Ak by som mal definovať prácu makléra, tak maklér musí byť flexibilná osoba a taktiež táto práca si vyžaduje pomerne veľa času. Náš servis ako realitnej kancelárie zahŕňa v teréne častokrát, čo sa týka práce makléra, ohodnotenie nehnuteľnosti, respektíve posúdenie stavu nehnuteľnosti ako takej, potom navrhnutie spôsobu spolupráce s klientom a taktiež navrhnutie spolupráce, čo sa týka predaja nehnuteľnosti ako finálnej fázy. Ak by som to mala tak všeobecne zhodnotiť, tak je ťažko nejakým spôsobom vyšpecifikovať lokalitu, po ktorej je v súčasnosti najväčší dopyt, nakoľko sa v praxi stretávame s rôznymi klientmi, ktorí majú rôzne požiadavky a práve na základe tých požiadaviek sa snažíme nájsť tú najvýhodnejšiu lokalitu, najvýhodnejší stav bytu alebo konkrétnu nehnuteľnosť. Klienti kladú najväčší dôraz pri výbere nehnuteľnosti najmä na lokalitu, v ktorej lokalite sa nachádza. A ďalej ich zaujíma počet izieb, či koľko izbový byt alebo nehnuteľnosť je to.
stav rekonštrukcií, či je to pôvodný, alebo už nejaké rekonštrukcie boli vedené. Ďalej je to balkón, či je k dispozícii, rozloha bytu. Konex Reality, vaša realitná kancelária. Spoločnosť Konex Reality sa zaoberá výkupom, sprostredkovaním predajom a prenajmom všetkých typov nehnuteľností, najmä bytov, pozemkov, rodinných domov, komerčných nehnuteľností, objektov pre rekreáciu a podobne. Poskytuje právne a daňové poradenstvo v oblasti realít. Spoločnosť Konex Reality ponúka možnosť priameho odkúpenia nehnuteľností, ktoré sú zadlžené alebo po exekúcii, a to za trhové ceny. Ponúka predaj nehnuteľnosti za najlepšie ceny v regióne. Ponuka spoločnosti obsahuje aj komplexné zabezpečenie výstavby alebo rekonštrukcie akýchkoľvek objektov. Svoju činnosť sústreďuje najmä na okrese Michalovce, Sobrance, Trebišov, Vranov nad Topľou a Košice okolie. Konex Reality, vaša realitná kancelária.